Špeciálne kreslá na šoférovanie pre handicapovaných, kefka leštiaca zuby mikročasticami uhlíka či bezplatné zdravotné vyšetrenia. Odborníci aj laici smerujú v týchto dňoch na bratislavské výstavisko Incheba, kde môžu vidieť množstvo zdravotníckych noviniek. Návštevníci výstavy si dnes mohli vyskúšať viacero zdravotníckych noviniek. Túto predkolennú protézu vyvinuli Nemci. Jej elektronický systém neustále odsáva vzduch na mieste, kde sa protéza dotýka zvyšku končatiny. Protéza tak pod tlakom lepšie drží na svojom mieste. Ľudia, ktorí používajú túto protézu, majú lepšie vnímanie toho povrchu pod nohou, takže vedia sa lepšie žiť do toho povrchu, či už chodia po tráve alebo po nejakých nerovnostných povrchoch, nejaký štrk, kamienky, šoferujú. Na zvýšenie bezpečnosti seniorov sa zase zamerali vo Švédsku, kde vyvinuli bezdrôtový set na privolanie pomoci. Náramok, ktorý nosí senior na ruke, je nerozbitný, vodeodolný a baterka vydrží 7 rokov. Druhú časť prístroja stačí napojiť na telefón. Po stlačení tlačidla automaticky telefonuje až na 4 preddefinované telefónne čísla a telefonuje na ne dovtedy, kým sa nedovolá. Vyvolá to hlasitú komunikáciu, má to veľmi citlivé mikrofóny a reproduktory, to znamená, že zo vzdialenosti 10-15 metrov úplne spoľahlivo a zreteľne dokáže komunikovať ten človek s niekým na opačnej strane. Prístroj, ktorý pomocou elektród ionizuje vodu a dodáva jej antioxidačné vlastnosti, môžu používať aj zubári. Tí na slovenských dentálnych dňoch radili najmä školákom. Podľa odborníkov pred 15 rokmi deti napríklad nemávali pokazené predné zuby. Dnes bežne stretávame deti, ktoré majú úplne deštruované, to znamená, chýbajú im korunky, ale majú hnedé, čierne tie predné zúbky. To je výsledok tej vysokej konzumácie sladkých nápojov. Ja som sa naučil vlastne, ako sa umýva toto, čo tu máme povlak. No tak potom sa nám tam utvorujú baktérie, keď si to poriadne neumieme. A teraz som sa naučila a umýval som si to úplne inak. Dneska mi ukázali, ako sa čistia zuby, budem to robiť tak naďalej. Ja som to furt takto stiahovala a to mám aj takto. Pozrieť si novinky z oblasti zdravotníckych pomôcok môžu návštevníci výstavy aj zajtra. Kristýna Dobrovodová, RTV.